Dobrý podvečer, vážení priatelia, všetkých vás zdravia, vítam skupina Sensus z Bratislavy. Sme radi, že ste prijali ponuku na tento 1. májový koncert v tejto športovej hale v Senici. Je to troška také nešťastné miesto, lebo sa to tu troška ozýva. Ja verím, že to bude nakoniec tak, že budete rozumieť, lebo tá ozvena je, aké by sa tu hral zápas Senica Sensus. No ale dúfame, že radšej to troška uberem. Keby ste nepočuli, niekto tu tak nehučí, tak zakrište, že nepočujeme. Dobre? Počujete? Dobre. A vy sedíte na takých vysokých stoličkách potom. Tu sa to dá dole troška, takže ak bude málo, pridáme. No, idem rýchlo predstaviť kapelu, ktorá hrá v zložení tradičnom to. Klavesi, trombón, Igor Fekete, maďarská menšina. Meno Igor. Práve dáva dokopy koalíciu. Ide do volieb. Potom ja. Potom Dušan Hergot. To sú bicie, výkriky z pehu. Samozrejme aj vtipy. Všetko možné. No a ja vás budem sprevádzať krátkym hovorným slovom okrem našich hostí. Áno, je to majiteľ najväčšieho hovnocucu na Záhorí, Pavol Pešl. Zabijem ho. No, ale to by bolo všetko. Viete čo, ešte nie, Dušan, niečo prehovor, lebo ja vidím, že som troška zle natočil tým bedne. Vy tam nič nemôžete počuť, počujete tam niečo? Nepočujete. Ale im to ani nevadí, tuším, oni si tam sedia, špárajú sa v nosu. Dobre, ja vám poviem taký rozhovor, čo som si tu vypočul dnes, ako som prišiel. Dvaja takí páni tmavšej pleti sa zhovárali a jeden hovorí druhému, že počúvaj, ty nejako smrdíš, ale to mám od roboty. A čo ty robíš? Hovno. Tak na úplný úvod vás chceme naučiť jednu pesničku. Táto melódia sa bude opakovať ako niť celým koncertom a ja verím, že na konci máme dohodnuté, že prídu z rozhlasu a natočíme spolu platňu. Áno, je to hlavná ária z Rigoleta. Musíte sa snažiť. Dušan predspieva a vy po ňom. Zatiaľ to stojí presne za nič, po slovensky za hovno, ale hádam sa to zhorší. Áno, tak štartujeme, kečo ferry, naštartujú Juchajda, Muchajda, ideme na to. Žiadne dievča nemá žiť reál, zlý ho
taká veselá banda túto v tej sedici. My to máme odskúšané, lebo už minulý rok sme tu hrali pivárskú zábavu a bolo tu veselo. Usmievaj sa, Filip. Áno, kde? No a chcem vás upozorniť na to, že opäť sa tu stretneme 20. júna na ďalšej pivárskej zábave. A je tu hlavný sponzor Top Far, tak som sa dopočul, ale bude tu piva toľko, všetaké súťaže, tak sa tu môžete ukázať. Všetko zadarmo, platím ja. No, ale začali sme moc hurta, je to silno? Áno. Počujete niečo? Dobre. Veľmi. Veľmi zle, čo? Dobre. O to prišlo. No, ideme na jednu hodu. Menuje to všetkým ženám. Ináč nami to maličko musíte chytiť, lebo sa bude točiť hlava a stále pôjde dokola. Ona má jedno oko zalepené, tak to je tak. No, Dušan, nemáš nejaký kraťas? Keď máš, vytáhni, ukáž to. Jano s Marou idú po lese. A už si tak krásne vykračujú a už prišla tma. A na Jana došli pudy. A už Jano teda pozeral na tú Maru, jak kúra na sokel. A už sa mu to tak postávalo, že jak by ju tam niekde zvalil. Tak je hovorí, počúvaj Mara, čo tak, keby si tu sadla, už je tak dosť tma a už sa podkýňame, keď si sadla do toho machu. A ja by som si potom prisadol, tak jasne, že Mara čakala na to, takisto hneď spadla, jak zabitá do tej trávy tam. Jano si prisadol a hovorí, Mara, cítiš
Mara na to hovorí. Cítim, ty idiot, ale keby si zobral baterku, ja som si nemusela do toho hovna sadnúť. Je tu medzi vami nejaký Jano? Jano, tu musí byť veľa však. To je, na záhori je každý tretí Jano. Je tu medzi vami nejaká Mara? Chceme zahrať Janovi, Jano a jeho stará kráva. Je tu nejaký Jano? Nie, my máme vidieť. 50 hlasia dvaja Janovci, no. Kde máte kravy? Že hore. Kravy sú hore, že vraj. Že na tribúne. Tak to. No to sú naši známi kúcané. Dneska bude Valana. Áno. No, takže pre všetkých Jano a jeho stará krava a odula lajno, halušky sú fajno. Ozaj, viete, ak pochromujete vidly ideálne? Vrazíte ich chromemu do chrbta. Starý rodný dom.
budućnosti. Aj kamarad ciranka, tiež zanka priesný hlas. Zajtra s vetrom v oblasoch však zaspieva mi zas. Ciganka, ty krásna, ciganka malá, zaspievaj mi pieseň tú, čo si spievala, do pekiel ju vábiš, do snov opojný. Čo vždy len bral váš tábor cigánsky stratí sa vtiaľ. Odíde tá pieseň, ty odídeš s ňou a navždy sa stáva ten len spomienko. Hviezdy svietia nočnou tmou na tábor cigánsky. Vietor stíkol, o mne zhasli všetko okolo stín. Aj tá malá cigánka tiež zamkla piesný hlas. Zajtra s vetrom do glasa však zaspieva mi zas. Cigánka, ty krásna, cigánka malá, zaspievaj mi pieseň tú, čo si spievala, do pekiel ju vábiš, do snov opojný. Čo vždy len bral váš tábor cigánsky stratí sa vtiaľ. Odíde tá pieseň, ty odídeš s ňou a navždy sa státe len spomienkou. Vážení priatelia, keď sa pozrite na Dušana, tak je vám jasné, že takto bude presne vyzerať asi o 3 roky. A to mám vyrobené z vlastných chlupov. Z nosa si ich vytrhával. Z nosa a z ucha. Mŕtvemu z ucha. No, je to taká požiadavka pre jedných oslávencov zahrať im 50-ku. Takže dúfame, že vyhovíme. Zomreli pred 50-tými rokmi. Takže pre nich 50-ka venujeme samozrejme pre všetkých a ja dúfam, že si s nami zaspievate. Ideme na to. Všetci, všetci.
sedici v kúpeloch sa stretli dvaja. Dvaja na izbe teda, v kúpeloch normálne boli na izbe, to boli na X-ku a jeden bol z hodou okolností idiot a jeden bol profesor. Tak jasne, že chodili na tie kúry, čiže kúrovali stále sa teda a dobre to fungovalo asi týždeň, ten somár si sedel stále pri okne normálne, šparal sa v nose, pozeral si na vtáka, myslím vonku, čo bol vták, no, taká sikorka. On ju krmil teda a ten profesor si rátal všelijaké rovnice a politiku a tak. Zrazu ten profesor už znervaný, bol zničený totálne, tak hovoril tomu idiotovi, Ficko, poď sem na chvíľu, tak už ten pricupí tam, počúvaj ty idiot, vieš hrať Maria? No to je jasné, počúvaj, ty si úplný debil, budeme si dávať hádanky, to hádam dokážeš. Ja profesor dám tebe hádanku somárovi a to je jasné, že ty ju nevládneš, tak dáš mi 5 korun. A potom ty dáš hádanku mne profesorovi a keď ja ju nevládnem, ja ti dám 10 000 korun, bereš? No, ideme na to. Má to 4 nohy a operadlo. Čo to je? 4 nohy a operadlo! No to som teda vrítil, to tu je 5 korun. No vidíš ty somár, ja mám už 5 korun a teraz ty daj hadanku mne. No dobre. Je to také gulaté, také jak štvorec to vypadá. Také gulato zelenokrvavé to a jak to ide, taký sopel sa táhne, ano? Sopel, taký hnusný sopel a 6 parov noh to má na každej strane. A potom to tak ide, ano, jak lichopersky. Ide to hore na stenu tak, jak ten Jackson, ano, tancuje a potom to už je hore a náraz niečo mi drb dole naše a sa to rozbije a už to vypadá jak Octavia. Čo to je? Jasne, že profesor bol hotový, 3 dny rozmýšľal, potom to príde k tomuto somárovi a počúvaj, ty kreten, tak ty si ma dostal, nič, idiotský ksicht, ale hadanka dobrá, tu máš 10 000 korun, čo to je? No ani ja neviem, tu máš 5 korun. Si ma milá, si zavrlila, opišná. Aj nad hlavou los, mne nemaj mami,
No, vážne priateľia, vylepšuje sa to, stále sa to vylepšuje, ale opäť máme ďalšie hostia. Tradične náš Stanko Vitáloš, imitátor, vtipkár, komik, slobodný, solventný, treba ho oženiť. Áno. A ide mu ženu. Je z Vajnor a je to pešák, vidíte, on bol pôvodne baba. Teraz má nové auto značky Honda, keby nejaká baba mala záujem, on nemá do čoho pichnúť. Lebo... Odchádza malý... Odchádza Francesco Salinas. Malý Herbert. No, vážení priatelia, dovolte, aby som vás privítal pri hudobno-zábavnom programe Andero Rebriňák. Rozumie. Na co ja mám uzemutovať? Luzemujo naši, keď še brali, mac mala 19, ocet 17 a ja už 5. Nemám nikda nezabudne, ja keď som vám chodil do peršej klasy, raz vám prídem zo školy domu a hútorím, ocec, chcú ma preložiť do pomocnej školy, keď na Tomáš Ander študuj, študuj. Ocec, dneška som dostal 6 pecek, nebudze to reko. Nebudze, Ander, nebudze. Na to, aby si bol glúpi, sa ešte musíš moc učiť. Ľudia moja, ale keď mi bolo treba ženiť a keď mi prvý raz ukázali moju eržu, ľudia moja, ja zomrel. Ona je mám tak škaredá, ale tak je mám škaredá, jak daňové priznanie. A škúli, ona tak škúli, že keď šedí pri mne, tá ísť mojho tanina. Ona lakoma, aj minule mi utorí, Ander, púzme k moru, budem na tebe špomínať každý deň. Reku, ne, Erža, ty budeš vedeť doma a každý deň špomínať na more. Ale ja vám nikda nezabudnem, ja keď som vám robil na železárňu v Košicoch, my sme nám tam mali takoho riaditeľa, a raz mi hútorí, Ander, ideš za oceán na dovolenku, donieš mi dáco na pamiatku. Ľudia moja, ja dúmal, co mu mám donieť. Dolár, sem dolár, tam, ja mu kúpim umelú sekretárku. On kúka na mňa jak šalený a pýta sa mi, Ander, a toto co? Jak co? Stišneš ľavý prsník káva. Stišneš pravý koňa. Nevysvetlom, ja vypadne. Ľudia, ja vypadol na chodbu, o sebe zavár na kľúč, idem vám po chodbe a zrazu čujem. Ja, tak si treba postruhatko. A čo? Príjom večer, milé dámy. Božný maj. No a čo poviete, kto bude prezidentom? Richtár zo Senice? No, v prvom kole neprešiel ani Janko Hraško. V druhom kole neprešiel Sandokan Sopo. Že vraj nejaký výhybka, ne? No a v treťom kole neprešla Šmegnerová. No a počul som, že v 55. kole konečne budeme mať prezidenta. Bude to včielka Maja? Alebo Vilko? No a čakajú nás parlamentné voľby, hej? Konečne budú najdemokratickejšie v tomto roku, hej? Budú nás nieracej žreby. Áno, koho si zoštráveš, toho budeš mať.
No a ďalšia hovarina, tá, tie televízne somariny furt dáva tá Markíza. Ráno je Mária, večer je Dallas. Ráno Mária, večer je Dallas. Keď ťa nebaví Dallas, prepneš na STV 1 a čo nevidí? Čierny princ kokos. Hovarina. Vyberte si z prvého výkladu. Vyberám si multivitamíny, čaje, džusy, podravka. Vynosol do nosa, mega C-čko a cukrovinky, čierny princ kokos. A vyberte si z nášho druhého výkladu. Čierny princ kokos, multivitamíny, džusy, čaje, podravka, na budúce bude šerbel a cukrovinky, čierny princ kokos. A uhádneš tajničku vo finále, čiže chladnička plného prekvapenia, čierny princ kokos, hovadina. Prezident teraz užíva dôchodku, A mladý Miško sa vrátil z pionierského tábora. Teraz prednedávno chudáčik nemá robotu. No ale chcel som povedať, milé dámy, najradšej mám reklamy. Hej, dneska perie najlepšie ten nový Tix. A 40 stupňové vode. Čo sme zistili? Všetko špinavé jak predtým. Druhý deň máme modrý palomec, hovadina. Modrá slina vraj všetko vyčistí. Poď! Všetky sliky mám modré. No, na tretí deň máme vizír, hej? Vizíráme vizíráte. A udeláme na košeli vzl, hej? Hodíme do pračky. A košelu nerozmotá ani pán Boh. Zamotaná jak vianočka. Áno. A potom máme najnovšie azury. Ďalšia reklama. Všetko je nádherne miekulinké. Chlapi, poznáte to, čo? Chce sa vychrapať so ženou, nepostaví sa ti. Všetko zmekčuje sila. Azury teda, no. Máme ďalšiu bohovú reklamu, najlepšia v strednej Európe. Vložky Ultra Plus. S krídlami jak stíhačka. Baba prilepí na škatulku a ide na diskotéku. Do rána. No. Má pocit istoty, hej? Povie si na diskotéke po polnoci, však nepremočili, ani keby sa Morava vyliala. A potom máme ďalšiu reklamu, hej? Pampersky, najnovšie. Decko môže čurať, kakať, stále má jednu suchú riťku. Áno, však aj tie reklamy ukazujú stále suchý zadok. Ale tieto hovienko zmizne, nevie ani koprky. Dobrá hovadina. No a potom ďalšia bohová reklama. Dneska je najnovšia novinka. Jogurtová tyčinka. Blbosť. Ona by detka napriberali, čo? No ale dovolte, aby som privítal môjho prvého a jediného hostia. Prichádza populárny komik z Prahy, Luděk Sobota. Vážení, vážení psátelé, víte, kolik ženská má na sobě masa? Nevíte, no přece přední, zadní a na ptáčky, že jo? Vážení psátelé,
minule jsem blomal po Václaváku a najednou vám ze zadu jeden chlap křičí menstruace, menstruace. Já mu říkám, pane, to musíte, takhle, demonstrace, demonstrace. A on mi říká, to je jedno, pane, jinak teče krev. Děkuji vám, svátele, děkuji. Abych teďko přivítal vaši první dámu slovenského humoru, přichází paní Majda Paveleková. Dobrý večer. Ja som strašne rada, že som sa k vám šťastlivo dostala. Ja vám poviem vtip, ktorý už hovorím 44 rokov. Ide opilček cez cintory a spadne vám do čerstvo vykopaného hrobu. Škrabe sa von spadne, škrabe sa von spadne. Na spodu je spodná voda, zima mu je celý je oblata. Ide druhý opilček cez cintary, pozastaví sa nad tým čerstvo vykopaným hrobom, pozera sa do javy. A ten z dola na ňoho volá, Ježiši Kriste, pomôž mi, je mi tu strašná zima, je mi tu strašná zima. A ten z vrchu mu hovorí, no vidíš ty hovado, na čo si sa odkopal? A pýtam sa pána Kronera, pán Kroner, povedzte mi nejakú veselú príhodu z vašej rybačky, bolo veľmi vášnivý rybár. A on mi na to hovorí, no čo ti ja poviem? Raz som ti bol na tej Oravskej priehrade, udiče som mal nahodené, rybárskú stoličku som mal rozloženú, sadl som si na ňu a podriekával som si. Ide okolo jeden turista, ktorý ma náhodou spoznal, drgne do mňa a pýta sa ma, pán Kroner, a čo beru, beru? A ja že hovorím mu, a že ako? Len na chvíľku som si zdriepol, už mi chýbajú aj moje hodinky. A modlí sa. Prisadne si k nej mládenec a hovorí, babička, na čo sa modlíte, však Boh nebol, nie je a ani nebude. A ona mu hovorí, akože sa majú gazdičko, čo? Ani sa ma Štefan nepýtajú. Včera som bol na hornom konci u nášho kamaráta Gejzu. A čo tam robili gazdičko? Zlúpali však? Nie, Gejza prišiel domov s výplatou, postavil sa pred zrkadlo a svoje staré vraví, Julča, tieto peniaze sú moje a tie v zrkadle tvoje. Gazdičko, gazdičko, a čo na to Julča? Julča hneď mu na to vyhrnula sukňu, otrčila mu ju do zrkadla a vraví, táto je moja a tá v zrkadle tvoja. Prosím, pane. James, koľko je hodín? Ťažko povedať, pane. Včera ste zastrelili kukučku. Ten pojašený vták stále iba vykúkoval a vykúkoval. Myslel si, že ho netrafím. Tak som ho odpachol aj s domom. James? Prosím, pane. Dám ti hádanku. A
aký rozdiel medzi tureckými somármi a slovenskými? Neviem, pane. No predsa tureckých dávajú do salámu a slovenských do parlamentu. Ale keď sme takto zbastardili, tak ideme na cigánsku notu a... Ináč my sme švédsky cigáni, aby ste vedeli. Ja som to Roald Amundsen. Šaj, šaj, šalali. Mám mne som veru škareda. Jo, nedal no normál. Musíš škareda. Lenže s takouto chorobou ísť do divadla, to je strašné.
Tak som skúpil v obchode plastelínu, železobetón a všelijaký taký sopel, taký jak na stenu, čo sa dával. A to som si dal a plus ma zaštuplovali s takým veľkým štuplom, to som mal zo Serenie, Hubert, tak to mi tam dali a išiel som do divadla. Divadlo bolo krásne, teda so ženou sme tam sedeli, to bola premiéra. Všetci tam boli, vláda. Všetci tam sedeli, on tam bol plecnáty, poznáty, taký silný človek. A plus trojičky tam boli, Augustín, Marian a ešte jeden taký vták. A všetci tam tak sedeli a zrazu, ja už som si myslel, že všetko dobre dopadne, to bola piková dáma, všetci tam vyhrávali a ja už som tam si sedel a zrazu pred koncom občas boli také úniky, ale veľmi také diskrétne asi takéto, že... takzvaný agenti, ticháčkovci. Ale ku koncu už som zistil, že tu som mal v ruku také tlaky, tuto v zadnici, také ľahké brnení a z ničoho nic som cítil, už štupel sa bral ven. Za zvuku asi takéhoto. Bolo po premiére. Z divadla nás vyhodili, zbili nás jak hadov, žene zlomili nos, odkopli je latvinu. A žena mi pred divadlom hovorí, počúvaj to ono, ty špina jedna. Ja už nebudem s tebou žiť, pozri sa, decka sú celé také ofrckané, také pihavé. Nemôžu ísť ani do družiny, celé sú také naozaj špinavé, smradlavé, normálne, aké by tancovali s vlkmi. Potom doma máme maláru, každý týždeň a padajú s replikou dole a všetko. Potom máme merače namontované. Teplo, uniká, smrad, aj ty ostávate doma. Buď rozvod, alebo pôjdeš doktorovi. Pán doktor, prosím vás, pomáhajte mi, lebo ja ju ľúbim a ja ju spošňujem tú môj ženu. Lekár. Človeče, čo vy ste mi zničili ordináciu, ja mám živnosť len týždeň, pozrite, kachličky mi opadali, sestrička dolámaná v rohu, leží jen tam. No nič, ja vám skúsim pomôcť, som humanista a volá, kedy som bol teda Eštebák a študoval som v Rusku a tam z KGB sme vymysleli, to je len jeden exemplár na svete, volá sa to ProPrTrans, má to UB404, to je taký malý jak cigaršpic, to vám zasuniem do konečnička a do smrti máte pokoj, teda do vašej, ne do mojej. No a toto vám dám len, ja neviem, či ste taký solventný, lebo je to veľmi drahé. Teda ja, pán doktor, ja som milionár. Tak lekár už neváhal, strhol mu trenírky dole, chlap mal, prezradím vám, mal také páskované trenírky. A keď mu dal doktor tie trenírky dole, aj znútra mal taký hnedý, no ale to odpočujem. Lekár už mu to rozťahol, ty hýžde, dal si tú lampu, nasvietil to jak Spielberg a už hľadal ten otvor, to nechcem sa o tom, to trvalo asi týždeň, až to našiel. To sa ináč same navádzalo na smrad, tak ničo nikde, že... A už to tam bolo, trenírky hore, teraz sa chvíľku čakal a náš pacient po zákroku. Teda, pán doktor? To ja bojím, keby štartoval. Pán doktor, to je paráda. Pán doktor, čo to stojí? Ja to okamžite berem. No, tuto to máte, tá, ona, kachličky, sestrička, mŕtva, a to je milión plus DPH, plus DPH, 9 milión. A pán doktor, vy si myslíte, že ja som si vyprdel aj rozum? Za 9 miliónov sa vám môžem na celý transformátor jedine tak? Po ulici. Teda tu je smrad. Smrteľné stoly úzkosti. Je cigána to ulici, na hlavu slnko smíci. Zubovatí. Lenko je aj od žalúka. Ďakujem za pozornosť.
zaspievame si, že? Kto nespieva s nami, spieva proti nám, nebojte sa, my sme není. Ešte páci. Ale ty to budeš ty. Dušanko Gruň so svojimi peknými pesničkami. Ja som si myslel, že ja. Lebo ja som bol pôvodne Gruň a potom som zistil, že moja mama mala potier, nepomer s jedným Gruňom. A vidíte, to je môj nevlastný krátko. Zodčak ja som krásky opačoval, ale zdá sa, že som to opačoval. Yeah.
Tam u nás zastavíme
možno niekto ma vrát, na stanici čaká. Čaká, že nás končím svoju púť, vej, že neviem zavodnúť, že sa vrátim tam, kde stojí rodný dom. Tam, kde rieky prúd, vždy keď sa šelí, hladinu vás čelí tam, kde stojí starý rodný dom. A príde vojna, máme leto, máme príma leto, na hory aj doly slnko pozýva. Máme leto, no a práve preto, každý človek fantastický pocit má. Máme leto, máme príma leto, ja som s tebou tam, kde sa tie obilie. Máme leto, ale čože je to, zrazu hrví, ja som zostal a ty nie. Kde si kola, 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 keču hrmelo, keču hrmelo, keď sa výstalo. Kde si kola, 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 keču hrmelo, keču hrmelo, keď sa výstalo. Pre tých, ktorí si radi vypijú krčmárik maličký. Ideme na to. Zaspievate, budeme strašne radi. Yeah.
Tak poriadne zaberte. Nejaké slíže, také málo výkonné. To musí táto hala spáť. Úplné slivkové gule. To musí sedieť jak ryb na šerbli. 3, 4. Hej! Ale takou silou spraviť. To musí byť taká sila, až občas sa vám musí v trenírkach zjaviť taký ten špric, ten pás, taký hnedý. No, dobre, ešte raz. 3, 4. On má zaseknutý hemoror. Voláme Pestánka Vitaloša. Naši reprezentanti prehrali včera na Marakane s výberom hviezd 1-308. Povedzme si zostavy. Mužský je výber sveta. Bráňa chytala doktorka Kvínová. Obrana štvorica Pamela Bobby J.R. Pem. V zálohe MacGyver, Skálejová, Malder, Francesco Salinas a v útoku Diego Maradona a Boris Jelcin. Výber Slovenska, bráne Mikuláš Zurinda, obrana štvorica, Vanko, Šipko, Fico, Fogáš. V zálohe Moravčík, Vajs, Kňažko, Markuš a v útoku Ibrahim Ajga a Bugá. Trénerom mužstva bol Janko Lopták, asistent trénera Augustín Marián Huska. Dovoľte, aby som privítal Augustína Mariána Husku. Maroško, ako hodnotíš ty tento zápas? No tak ja by som sa nevyjadroval, priatelia. Je známe, že opozícia dáva vlastné góly, my musíme potom loptu zo siete vyťahovať. Dobre, Augustinko, ale už sa tu dobíja Janko Lupták. Janko, vitaj, ako ty hodnotíš tento zápas? No počúvajte ma, vážení, na toto ma veľmi srdco bolí, toto ma veľmi srdco bolí, pre sa mohu, vážení. Rovodníci, za takýto výkon všetkým som nachopil do ryti bez pardonu. Počúvajte ma, mnoho ľudí sa ma pýta, počúvajte, pán Lupta, kde sú peniaze v tomto štáte? Sú peniaze, ale na nesprávnom mieste, vážení. A to je peniazy. Všetci tí, čo rýchlo zbohatli, raz pôjdu všetci do pekla a ja pôjdem za nimi a budem ich podporovať, kde sa mohu, vážení. Ďakujeme Jankovi Loptákovi, ďakujeme Jankovi Loptákovi. No a Paško, vitaj tu na... Dobrý večer. Vážení psátelé, nejsou povodně, nejsou peníze. A byl jsem premiérem a už nejsou. Dobré, Vačko, dobré máš pech, no ale čo sa dá robiť, teda sa dobíja k nám Vladimír Mečiar. Vladko, vítaj. Dobrý večer. Každé ráno, keď stávam, pozerám sa do zrkadla, pýtam sa. Zrkadielko, zrkadielko, povedz, ktorý premiér bude prezidentom. Ono mi odpoveda, odstup Vládko nevidím. Sprosté zrkadlo, niečo rozbil. Kam ideš, chlapče? Poď sem. Kam utekáš? Chodci sadnúť, lebo pán premiér ťa uvidíš, čo ti spraví. Deti! Toto mi nerobte, deti! Nevyrušujte tu! Lebo jojo, no, pošle na teba, keľto šou.
Vážení spoluobčania, ako predseda vlády mi dovolte, aby som privítal nášho bývalého prezidenta Michala Kováča, ktorý sa prišiel rozlúčiť. Miško, pozdrav sa. Dobrý večer, vážení občania, vážení spoluobčania. Pozdravuje vás moja Milka. Včera sme, ďakujem za potles, v čínskej reštaurácii. Pýtam sa toho Číňana čašníka, koľko máte otcov, že iba jedného mi vraví. To nemôže byť pravda, predsa nemôžete byť taký žltý iba z dvoch vajec. Ďakujeme našim hostom. Zrazu strskete. Nedaj prosím lásky zahynúť, nech víťazí zázrak života. Koľko dní som len tak žil, kde bol skrytý pramen mojich síl. Nenadávam sa nenabrám. Prichádza ďalší spevák, populárny Peter Spálený. Taký pekný, taký pekný, taký pekný chlapec, taký pekný, taký pekný.
Kamaráda Lubomíra. Primáš, primáš, primáš hrať, primáš, primáš rozdávať, oheň strúť, čo v tebe tie. Čo tak pálí, čo v nás nie, hraj, hraj, hraj. Primáš, primáš, primáš náš, si náš, si náš, kým nám hrač, toľko krát si tu stál, toľký láska si sám vzdal, priatelia. No a to je všetko, čo sme vám priniesli z Bratislavy. Ľúči sa s vami naši hostia Dušanko Gruň, Stanko Vitaloš a skupina Menzus, pardon, Senzus. Dovidenia, do počutia opäť na budúce 20. júna na pivárskej zábave. Všetci tu príďte, vypijeme si veľa piva. Pa, pa, dobrú noc. Vychádza sa vanými dverami, lebo začalo horeť. Dobre, musím toto opustiť, lebo teda to vylezám, že chcel som tak dneška.